Prvý cvik mačka. S nádychom ideme do vyhrbenia celého chrbta a s výdychom naspäť až do prehnutia. Takto postupne opakujeme. Druhý cvik ihla. Nádychom ideme do vonkajšej rotácie a s výdychom, ako keby sme prevliekali ihlu popod druhú ruku smerom dolu až na rameno. To isté na druhú stranu, počet opakovaní 5 až 6 krát. Tretí cvik začneme v pozícii na štyroch, odrazíme sa od špičiek a dvíhame zadok s vystretým chrbtom smerom hore a potom plynule prechádzame dolu do záklonu v chrbte na vystreté nohy. Druhá varianta, nemusíme ísť do vystretých, ale na pokrčené kolená len s vystretým chrbtom. Štvrtý cvik v sede s predpaženými rukami, kolená posúvame na jednu, na druhú stranu. Snažíme sa o 90 stupňové uhly v kolenách, v bedrách. Ľahšia varianta môže byť opreté ruky vzadu a to isté. Piaty, v ľahu na chrbte pokrčíme jedno kolienko, opačnou rukou sa prechytíme, vyrotujeme cez druhú nohu a voľnou rukou ideme do rotácie na druhú stranu, pozeráme za rukou. To isté potom opakujeme na druhú stranu, snažíme sa o pekné natiahnuť. Šiestý cvik v ľahu na bruchu. Zdvíhame trup aj ruky v tvare písmena Y, v tvare písmena T ruky do stran a pokrčené ruky v lakťoch v tvare písmena dvojité V. Môžeme to urobiť aj bez dvíhania trupu a hlavy, len s rukami. 7. cvik, dáme sa do pozície predného výpadu s vystretou zadnou nohou natiahnutou v kolene a ideme s nádychom do rotácie do strany s tou rukou, ktorá je pri nohe a lakťom ku lakťu. Druhá verzia ľahšia je, že ostávame tou zadnou nohou dole na kolene a rukou robíme tú istú rotáciu lakeť ku lakťu a smerom hore do nádychu. 8. cvik holub. Z pozície vysokého plenku jednu nohu prenášame pokrčenú v kolene smerom do strany a pánvu púšťame dolu smerom k zemi. Do takého rozsahu, koľko vás púšťa a môžeme sa potom natiahnuť pekne do pozície dieťa. 9. cvik cvičíme v stoji, v širokom postoji a prenášame váhu z jednej nohy na druhú. Snažíme sa o čo najväčší rozsah pohybu. 10. cvik ideme tiež zo stoja do hlbokého drépu, koľko nás to pustí. Snažíme sa rukami oprieť čo najnižšie smerom dolu k špičkám a vystierať kolená, celý čas držať vystretý chrbát.